Mijavskej nemocnici s poliklinikou už tretí týždeň pre personál a pacientov varia a perú vo vynovenej kuchyni a práčovni. Rekonštrukciu za 2,8 milióna eur hradil z rozpočtu Trenčiansky samosprávny kraj. Myslím, že tá investícia tu naozaj do tejto nemocnice patrí, pretože v minulosti dochádzalo k rôznym výpadkom, nielen elektriny, ale aj tých spotrebičov a tak ďalej. Boli tu problémy niekedy aj s hygienou, že poukazovala hygiena na niektoré veci a myslím, že práve touto investíciou vo výške 2,8 milióna eur, z čoho 300 tisíc eur bolo vlastne vybavenie samotnej kuchyne, sa podarilo urobiť pekné dielo. Je tu nová práčovňa s novým vybavením, nové mangle, nové práčky, nové sušičky priemyselné, ktoré sú tu, plus tie priestory okolo toho celé, sklady a tak ďalej. Je tu krásna kuchyňa s novým vybavením a aj jedáleň. Takže naozaj ten personál, ktorý a práve aj v tom minulom roku, ktorý je veľmi ťažko skúšaný aj tou koronakrízou, tak naozaj nájde miesto na to, aby sa slušne dobre najedli. To jedlo, ktoré sa navarí vlastne v kuchyni, tak sa stretne vlastne s tým pacientom až na tej izbe, na ktorej leží, pretože aj tu sa začal používať po týchto investíciách ten nový tzv. Tabletový systém, kde sú vlastne aj taniere a misky sú predhrievané. Je to zakryté vlastne týmto tabletovým systémom a vlastne do styku sa to prvýkrát dostane až u toho pacienta vlastne na tej izbe, respektíve na tom oddelení. Je to zázemie, ktoré potrebuje každá nemocnica a všetci, kto tu pracujú, veľmi dobre vedia, že tu nabol obrovský investičný dlh, pretože tie prevádzky boli naozaj veľmi zastaralé, už zďaleka nevyhovali súčasným nielen hygienickým, ale normám, čo sa týka pracovného prostredia. Sú tam použité úplne najnovšie technológie, takže verím, že to mať veľký dopad jednak na kvalitu práce a kvalitu teda odvedenej práce a samozrejme ale aj na nové požiadavky v dnešnej dobe tak prísne sledované hygienické normy.